Rubrika Život v skratke. Albert Einstein. Albert Einstein, ikonický fyzik a symbol geniality, sa narodil 14. marca 1879 v meste Ulm v Nemecku. Hoci dnes jeho meno rezonuje s genialitou, jeho začiatky neboli celkom súladné s týmto obrazom. Malý Albert začal rozprávať až vo veku 3 rokov, čo privádzalo jeho rodičov do rozpakov. Dokonca to vyzeralo, že sa nikdy nenaučí rozprávať plynule. Tento pomalý začiatok mu vyslúžil prezývku Hans Dam, hlupák Hans. Výrazný zlom nastal, keď mu jeho otec ukázal jednoduchý vreckový kompas. Malý Albert bol fascinovaný neviditeľnou silou, ktorá pohybovala ručičkou. Tento moment spustil jeho neutíchajúcu zvedavosť po tajomstvách vesmíru. Vzdelávanie a školské roky. Ako žiak však Einstein nemal ideálnu povesť. Učitelia ho považovali za tvrdohlavého a neposedného. Raz sa jeden z jeho pedagógov vyjadril: Albert, z teba nikdy nič nebude. Neskôr, keď sa tento citát stal známym, Einstein sa na tom len smial a vravel: základné školy sú plné prorokov. Jednou z legendárnych príhod zo školy je aj ako Albert dostal nádherne ilustrovanú knihu o fyzike. Hoci bola určená starším študentom, Albert ju preštudoval za niekoľko dní. Keď ho učiteľ pristihol, ako si zapisuje vlastné fyzikálne rovnice, len neveriacky pokrútil hlavou. Práca na patentovom úrade. Po štúdiách na Švajčiarskom federálnom technickom inštitúte v Zürichu Einstein nedokázal zohnať prácu ako vedec. Napokon si našiel miesto na patentovom úrade v Berne, kde posudzoval technické dokumenty. Tento obyčajný úradnícky život mu poskytol dostatok voľného času na vlastné premýšľanie. Raz si Einstein na patentovom úrade urobil pauzu a zadúmane sa prechádzal po miestnosti. Jeho kolega, vidiac jeho strapaté vlasy a pohyby rukami, mu žartovne poznamenal: Albert, vyzeráš, ako keby si chcel rukami chytiť myšlienku. Einstein odvetil: práve som si predstavoval, čo by sa stalo, keby som jazdil na svetelnom lúči. Tento obraz bol základom jeho revolučnej teórie relativity. Zázračný rok 1905. Rok 1905 sa stal zázračným rokom pre fyziku aj pre Einsteina. Publikoval 4 články, ktoré navždy zmenili pohľad na vesmír. Medzi nimi bola aj známa rovnica. Keď sa ho raz priatelia spýtali, čo znamená jeho rovnica, odpovedal so smiechom: znamená to, že energia a hmota sú si viac podobné, než by sme si mohli myslieť. Nobelová cena a sláva. V roku 1921 dostal Einstein Nobelovú cenu za fyziku. Paradoxne nie za teóriu relativity, ale za vysvetlenie fotoelektrického javu. Počas svojho života sa stal známy nielen ako vedec, ale aj ako pacifista a humanista. Keď ho pozvali na konferenciu do USA, organizátori mu poslali luxusné auto, aby ho priviezlo. Einstein sa však vybral pešo, lebo auto vraj pôsobilo príliš hlučne a neosobne. Zaujímavosti a vtipné príbehy. Problém s ponožkami. Albert mal jedno jednoduché pravidlo. Nikdy nenosil ponožky. Vraj sa mu stále deravili a zdalo sa mu to zbytočné. Raz sa ho kamarát spýtal, prečo nosí topánky na boso, a Einstein len odvetil: prečo opravovať niečo, čo nefunguje? Zabúdané detaily. Einstein bol známy svojou zábudlivosťou. Raz keď cestoval vlakom, prišiel sprievodca, aby mu skontroloval lístok. Einstein ho začal zúrivo hľadať vo vreckách a aktovke, no bez úspechu. Sprievodca mu povedal: to je v poriadku, pán Einstein, viem, kto ste. Einstein sa na neho pozrel a odpovedal: áno, ale ja potrebujem vedieť, kam idem. Hudba a matematika. Einstein bol výborný huslista a tvrdil, že hudba mu pomáha riešiť vedecké problémy.
Raz, keď sa mu nedarilo vyriešiť komplikovaný problém, vzal si husle a začal hrať Mozartovú skladbu. Po niekoľkých minútach vyskočil a zakričal: Mám to! Hudba bola pre neho skutočným zdrojom inšpirácie. Neskorší život a smrť. Počas druhej svetovej vojny sa Albert Einstein stal obhajcom mieru a spolupracoval na Manhattanskom projekte, no neskôr vyjadril lútosť nad tým, ako boli jeho objavy využité na vojenské účely. Zomrel 18. apríla 1955 vo veku 76 rokov. Jeho mozog bol po smrti odobratý na vedecké štúdia, čo by sám pravdepodobne neschválil. Hoci už nie je medzi nami, jeho myšlienky a prínosy do sveta vedy navždy zmenili svet. Albert Einstein raz povedal: Predstavivosť je dôležitejšia než vedomosti. Vedomosti sú obmedzené, predstavivosť obopína svet. Tento citát dokonale vystihuje jeho celoživotný prístup k životu a vede.